Moje meno je Eva, pracujem ako konzultant predaja v predajni O2. V tejto práci som už takmer rok. Mojou hlavnou náplňou práce je pomôcť zákazníkom pri výbere produktov a služieb a presvedčiť ich, aby si kúpili to najlepšie. Mojimi ďalšími úlohami okrem predaja a starostlivosti o zákazníkov sú objednávanie tovaru, objednávanie kuriérov, preberanie telefónov z oprav, preberanie reklamácií, objednávanie príslušenstva, starostlivosť o príslušenstvo, aby ho bolo dosť, aby bolo na svojich miestach, aby bol na predajni poriadok, starostlivosť o administratívu, o finančné záležitosti. Na mojej práci ma najviac baví kontakt so zákazníkmi, to keď si dajú poradiť, keď odchádzajú spokojní, keď sa vrátia a pochvália aj produkt, ktorý sme im vybrali, ktorý používajú. Môj pracovný deň vyzerá rôzne podľa toho, o koľkej začína moja smena. Ak prichádzam ráno o 9:00, otváram predajňu, postaram sa o to, aby bolo všetko na svojich miestach, pripravím si kasu, vyčistím živé makety, pripravím minerálky, ktoré podávame zákazníkom celý deň, pripravím si finančnú hotovosť, pozakladám katalógy na svoje miesta, alebo prichádzam okolo obeda, vtedy mám na starosti obvolávanie zákazníkov, ktorí nám na seba nechali kontakt. Medzi tým sa celý deň venujem zákazníkom a večer spolu s druhým kolegom zatvárame predajňu. Môj pracovný deň je prispôsobený otváracím hodinám nákupného centra, takže pracujem ráno alebo po obede až do večera. Niekedy pracujem aj cez víkend, na druhú stranu mám potom pár dní voľna cez pracovný týždeň. Plusom v mojej práci je komunikácia so zákazníkmi, práca v dobrej partii mladých ľudí, množstvo benefitov, okrem iného služobný telefón a finančné ohodnotenie je tiež fajn. Na mojej práci je niekedy náročné komunikovať so zákazníkmi, ktorí prídu nie práve najlepšie naladení. Mínusom sa môže zdať aj práca cez víkendy alebo vo večerných hodinách. Tu na predajni je každý deň iný, zákazníci prichádzajú s rôznymi požiadavkami, preto sa im snažím nájsť riešenie na mieru a to je podľa mňa to kreatívne na našej práci. Na druhej strane, stereotypom sa môže zdať tá administratívna časť, ktorá je ale máličko v porovnaní s tým, koľko času trávime so zákazníkom. Mojím pracovným prostredím je predajňa v obchodnom centre, väčšinu práce teda vykonávam tu. Niekedy však ponúkame naše produkty aj na podujatiach, akým je napríklad Festival Grape. Máme predpísaný dress code, nosíme biele alebo modré trička s logom, modré džínsy a tmavú alebo bielu športovú obuv. Ideálny konzultant by mal byť podľa mňa najmä empatický, kreatívny, trpezlivý a komunikatívny. Pre túto prácu nie je potrebné vysokoškolské vzdelanie. Chuť pracovať, ochota a trpezlivosť so zákazníkmi sa cení viac. Kariérny rast závisí najmä od šikovnosti a ochoty pracovať na sebe. Každý konzultant sa môže stať O2 guru, prípadne vedúcim predajne. Mám však aj kolegov, ktorí pracujú momentálne na centrále O2.